Dobre to je. Chvíľ to vypadá dobre. Kde je pala? Hej, nie, prvý. To tam má napísané. Tak to musíme dať také malé. Vodné brácho, amoci, vodné brácho. A sebe, že fakt, toto ja nič nevidím v tom videu. Keby to polejeli. Tam sa ja hrabať nebudem. Ja to tam odnesem na hrby. Nemá? No. Aké tam na to veľké ty máš? Hrb? Ne, hrb. Pěkný. Máte nejsem zvědavá. Nevidím to. Ja nevím, co tak sa sletí. Avila! Ideme na jednu, ne? Proč? Teplo je. A co? A nič? Jedno aspoň. Niekto tu musí byť aj strízvy medzi vama, ne? Ale ja sa nepovedal na to. Podívaj sa na to, že to ten vlak pod strachu. Milána to mohol tady vole, ten kraj. Víš, keď vyletí. Nevím, kde sa sletí. Tu je Ale to sú iba v tej tréningu. Tento dojazdil krásavec. A nemusí, som prejel si to a hotovo. Stačí. Toto je dobre, idú buď všetci, potom nikto, potom kúdel prachu a znova. To je tak vždycky asi vyniesie z tej strany. Ja neviem, čo sa tak ponáhla. A lepšie sa asi, že to prikryje, ne? Cez to celé preje. Čo, nikde nic? Kúdel prachu? Daj, Maťo. Tak je to naša kreditka. Nie je to také. Tatko, tu máš kreditku. Môžeš dať si to nechať. Určite aj ten. A dovidenia. A prvý. Dovidenia prvý. Globálne. On bol. Tak, to mal na vzduche, ne? Ten globálne prvý. Tak to mi sa už nedáva.